Máme problémy na nahrávackom poste. Hráči boli zranení. Jurko v podstate v Prievidzi hral prvý zápas. Dnes nastúpil zase v základnej šestke a Stano Lampard tiež mal problémy pred Prievidzou, takže troška sme mali obavy, ale porozprávali sme si veci, ktoré boli potrebné a hlavne sme sa pripravili na tento zápas, pretože Trenčín hrá dobrý volejbal, hrajú bez zábran, hrajú riskantne, čo im občas vychádza. Robili síce chyby, ale my sme sa tým chybám práve chceli vyvarovať, aby sme ten stav nezdramatizovali a viac menej ten zápas sme mali celý pod kontrolou. V treťom sete dostali šancu aj hráči z lavičky a nebol to určite výkon, ktorý bol super, ale potrebujeme takéto zápasy kľudnejšie, kde nehráme pod takým stresom, aby sme sa dostali opäť do nejakého tempa. Podali celkom dobrý výkon. Myslím si, že sme sa konečne naštartovali. Hrali sme uvoľnenie bez tlaku a konečne to začalo fungovať. Takže verím, že nám to pôjde ďalej dobre a budeme sa zodpovedne pripravovať na Mijavu. But they never did ever live, deppin and flowin and inhibited, libited till it broke up when it rained down like hey,